Zaujímavé na našej mysli je, že nás takmer neustále klame. Naša myseľ nás presviedča, že príčinou našich emócií sú vonkajšie okolnosti. Takže si napríklad môžeš myslieť, že som smutný, pretože som nedostal prácu. Som na dne, lebo ma nechal partner. Ale vec sa má tak, že nie vonkajšie okolnosti nám spôsobujú smútok a úzkosť, ale to, ako my tieto vonkajšie okolnosti interpretujeme a ako o nich rozmýšľame. Naše myšlienky prekrúcajú realitu a zrazu sa cítime, ako by s nami niečo nebolo v poriadku. Cítime, že sme zlyhali a že sme nedostatoční. Svet sa nám zdá zlý a nebezpečný. A problém s týmito omylmi v myslení je, že si neuvedomujeme, že ich robíme. Myslíme si, že to, ako veci vnímame, je realita. A my keď premýšľame alebo rozprávame cez ten filter skreslenia, tak nám samým to znie úplne logicky a presne. A keď to robíme dostatočne dlho, tak sa to stane takým zvykom, že nám to prípada úplne normálne a prirodzené. A otázka je, dá sa s tým vôbec niečo robiť? Áno, môžeme zmeniť, ako sa cítime, tým, že zmeníme, ako premýšľame.